Dva body pre vás, samozrejme. V nasledujúcej úlohe je nesmierne dôležité, aby ste sa neuponáhľali, aby ste si vypočuli celé zadanie dôsledne až do konca a až potom sa prihlásili. Úplne náhodou to hovorím tebe, Dano. Veselá matematika som povedal. Hej, bingo, bingo. Čaká nás veselá matematika. To je vlastne slovná úloha. Budete počuť zadanie. Vašou úlohou je zistiť najskôr tie skryté čísla, spočítať, vynásobiť, vydeliť, alebo ako už vám prezradím. Za správnu odpoveď získate 3 body pre svoj tým. To je dosť veľa. To je správne? To je správne, no, ale to sa nesmie uponáhľať. Čo to je za príklad? Čo je to za príklad? Tak počúvajte príbeh tejto úlohy. Sčítajte počet hodín jedného dňa s počtom písmen rieky s najdlhším tokom na Slovensku. A z výsledku odpočítajte nominálnu hodnotu slovenskej bankovky zelenej farby z roku 1993. Na jej lícnej strane bol vyobrazený nitrianský knieža Pribina. Vyrátal to môj externý mozog. A čo si napojená na nejaký hardware? A veľmi presvedčivo mi tvrdil, že 7, ale niečo neviem vôbec. Ktorý to bol? Tuto mladý muž. Dobre. Lebo mne to vyšlo minus 73. Počkaj, Adel, to bol v jednom dieli tvoj brat. Jaj. Ako si to prišiel? A ja. Ďakujeme. Aj si to vysvetlíme, lebo mne to vyšlo... Jasné, že to vyšlo minus 73. Ja len rozmýšľam, že človek povie 7 a dostane 2 objatia od krásnych báb. Ja tu rozdám bodov. Povedz 7. 7. Vlasy si pokazím, počkaj, stačí. Dobre, pozor. 7. No, ďakujem. Zatiaľ najväčší zážitok v dnešnej show. 7. My nemôžeme. 8 som chcel povedať. Ty máš... Tvoj štýl sa mi páči. Vyplaš, potom sa uvidí. Ako si sa tým mohol oženiť? Tak isté nie, taký som na to nešiel, neboj sa. Martin, ale trošku to pripomína tvoj tanec. To nebolo vtipné. No, poďte, vypočítajme si to. Takže počet hodín v jednom dni, to bolo jednoduché, 24. Tá rieka s najdlhším tokom na Slovensku je váh. Takže 3. A potom sme tam mali ešte čo? Tá sa skončil. Minus 20. Aha, a minus 20. To bola 20 korunáčka. To som nevedel. 20 bola zelená? 20 bola, áno. 20 korunáčka. Takže 7 bola správna odpoveď. 3 body pre... To bolo v 93. bola 20. Ešte predtým bola 100. Preto tebe vyšlo minus 75, lebo ty si myslel, že to je tá tisícka. Ja som si myslel, že to je stovka. Vyšlo minus 73, ale ja si... 3 body pre Adelin tým za externý mozog.